Výstava s názvom O samote v Liptovskom Mikuláši je pre Luciu Bušfijovú príležitosťou zdieľať s divákom prostredníctvom vystavených diel svoje nekonvenčné videnie sveta. Vernisáž výstavy sa začína experimentálnou videoprojekciou s alternatívnym tancom Kataríny Čiliovej z Banskej Bystrice. Už samotný názov výstavy O samote zaujme diváka svojou tajomnosťou. Názov výstavy O samote som zvolila, pretože som sa chcela tejto téme v podstate samoty venovať. Ja tú tému tej samoty nevnímam tak ako niečo hrozné, skôr to vnímam ako stretnutie so samým sebou, kde sa vlastne človek tak úprimne pozrie na seba a vlastne k sebe úprimný. To je pre mňa tá téma o samote, z očí v oči samému sebe. Lucia sa primárne vyjadruje prostredníctvom fotografie a citlivo dokumentuje svet, ktorý ju obklopuje. Výstava pozostáva z rôznych dokumentárnych a niekoľkých experimentálnych fotografií. Pozornosť návštevníkov púta pár svojských asambláží a koláží doplnených aforizmami. Chcem osloviť ľudí, ktorí majú radi tvorbu troška mimo hraníc, hravosť a ktorí napríklad nemôžu niekam ísť a pozrú si tie veci prostredníctvom mňa. Keďže Lucia sa v Jasnej narodila a žije tu, má k tomuto miestu veľmi silný vzťah. Jej projekt Vitajte v raji na sérii skutočných pohľadníc verne dokumentuje a pripomína, ako smutne bolo zohavené jedno z najkrajších miest Slovenska. To bol projekt, kedy som si konečne začala veriť ako umelec. Ten ma naštartoval, videla som, že je na to nejaká reakcia. To bol taký odrazový mostík, čiže tie práce sú pre mňa veľmi, veľmi cenné. Veľmi nám urobili dojem fotografie z devastovanej Jasnej. Sú trefné, výpovedné, ako tú Jasnú developeri zdevastovali. Návštevníci majú možnosť pozrieť si Luciine študentské filmy, ktoré vznikli ešte počas štúdia na Akadémii umení v Banskej Bystrici. Výstava O samote v Liptovskom kultúrnom stredisku bude návštevníkom prístupná do 24. augusta 2018.